dnes chýba? Ďalej. Lenka Virštujeva chýba. Na dnešnej hodnici zopakujeme najprv preklady padnutia pánskeho vtáka a potom prejdeme ďalej. No, pozatvárajte sa so všetkým. Medzi chyby padnutia rukáva patrí predchylenosť a zachylenosť rukáva. Ako dobre si stavite, to teraz poviem, čo je príčinou predchylenosti rukáva a spôsoby ochrany. Príčiny a spôsoby ochrany. Príčinou je to, že je stred rukávovej hlavice presunutý dozadu, že je navolnený rukávnej strane, to znamená pomoc je presunutá dozadu, potom rukáv ostáva. A príčiny rukáv otvárame, navolníme správne, umiestníme stred hlavice rukáva na vlastný štát. A všijeme ešte raz. Teda skrátka odstraníme tie chyby, ktoré sme pôsobili pri rozhovorení. Opakom tejto chyby je hlavne zachylenosť rukáva. Ako sa prejavuje zachylenosť rukáva? Tak ešte raz sa vrátime. Správne smeruje ruka vtedy, ak predný kraj je spolnúci. No, dozadu. Ďalšou chybou padnutia je vodorovná zvrátenosť chrbta pod dvojmierom. No, to je chyba v konflikte zdravia potrebu. Listujete, pozatvárajte. No, tak to nám povie najprv, ako sa prejavuje. Vodorovná zvrátenosť chrbta pod dvojmierom. Anka. Dobre. Príčiny vodorovnej zvrátenosti chrbta pod dvojmierom. Vysoko našitý dojmer otvárame a vystrihneme prepustník a správne našijeme. A keď je krba úzky v silovej časti, tak otvárame a vypustíme hlavy. Dobre. Ako vzniká rozchádzavosť zväzkov? Rozchádzavosť zväzkov. A reštieperu. Chyba padnutia, ktoré sa prejavuje šitým padnutím po predchod, je to zapričinené tým, že sú malé a bodové. Prepáčte, pani profesorka, že sme prerušili váš odborný výklad z predmetu technológia. Čoho? Odevná technológia. Odevná technológia. Boli sme svedkom toho, že fakt, že vaši žiaci môžu aj zajtra ísť k maturitným stolom. Fakt, že ich vedomosti sú, dá sa povedať, na vysokej odbornej úrovni, to už samozrejme môžete posúdiť vy. Ale chcem sa vás pýtať, o pár desiatok dní žiaci zasadnú pred komisie. Čo si myslíte? Pracovali dobre tých 4 rokov v tejto škole a pod vašim vedením, aby boli schopní skončiť úspešne všetci maturitné skúšky? No, ja pevne verím, že im to dopadne veľmi, veľmi dobre, čo im skutočne z celého srdca aj prajem. Majú zatiaľ ešte medzery, oni to vedia najlepšie, je to veľmi individuálne. Sú tu žiaci, ktorí sa veľmi aktívne zapájali do mimoškolskej práce, ale aj do verejného života v poslednej dobe, čo si ich osobitne teraz teda oceňujem. Po odbornej stránke majú ešte určité nedostatky, ale ja pevne verím, že si to doberú a
tak, aby skutočne s čistým svedomím mohli predstúpiť pred maturitnú komisiu. Ja im verím. Zo svojej pedagogickej činnosti a pôsobenia určite ste bola viackrát triednou nejakým tým ročníkom. Ako by ste globálne zhodnotila túto triedu? Tak tried sa vystriedalo skutočne aj dosť. Veď my sme už o tom hovorili, takmer 20. rok je to. Títo chodia 4 roky. Trošku je to snáď tým ovplyvnené. 4 roky sú skutočne 4 roky. Neviem, či si to oni uvedomujú, ale mne prirastli k srdcu. Bude mi veľmi ľúto, keď odídu. Dobrí sú, aj keď sem tam sú skutočne lajdáci. Sú medzi nimi aj takí, kde tie vedomosti nie sú na takej úrovni, ako sa na študijný odbor patrí. My sme o tom už ale debatovali. Takže sú ináč usilovní. Dá sa s nimi debatovať na každú tému, by som povedala. Keď sa dá takto povedať, my sme vlastne prišli kvôli Stužkovej slávnosti. Samozrejme, aby mali pamiatku na tento, dá sa povedať, dôležitý krok v ich živote. Ako by ste vy ako triedna profesorka chcela, aby tá ich, teda aj vaša Stužková slávnosť prebehla? Tak to je teraz skutočne pre nás to najdôležitejšie, čo nás čaká. Máme už veľmi málo času. Pracuje na tom takmer celý kolektív, každý sa zapojí podľa svojich schopností. Sú na to určené dievčatá, snáď oni by vám vedeli lepšie povedať. Pracujú hlavne tento posledný týždeň veľmi usilovne, pilne. No a ja už len skutočne, nič iné mi nezostáva, len veriť, že im i mne, teda všetkým nám, že to dobre dopadne. Ja vám ďakujem pekne a prajem, aby fakt tá Stužková sa zapísala veľkými písmenami do ich pamäti, samozrejme aj do vašej. Ďakujem vám. Ladislav Šimon, príhovor. Koľkokrát cestu chcel si nájsť do svojej prvej maturitnej triedy, kde 10 žiakov naposledy sedí a z očí sa im tlačí letný ďášť. Odrazu nevie, začať príhovor, len aby neznel falošný tón právej, aby si túto chvíľu ukázal vládkou, čo sa skrýva za slovom. Rád by si všetko nazad odvrátil, Livotu vyhnal elegantný hlavy, no niekedy si vtipom neuradíš. Každý je nedostupný úzad. Monika a Liva, Iveta a Kaťa na tvárach cítia viac želatky, ako by mali odpovedať lásky, ktorou ich škola
nenaučil. Aj to je ťaží podáva, že pomocníkom svojej reči zazní, príjmete veci zbytočné a prázdne, tak táto hodina tiež sa. Vážená pani profesorka, vážený pán riaditeľ, dovolte nám, aby sme vás mohli slávnostne dekorovať a zároveň vám žiadam o oddanie na kultúrny služieb. Majerník Stanislav, Štiedelová Adriana, Martušková Katarína, Birknerová Helena, Eštorová Anita, Andrejková Jarmila,
Pašíková Anna, Valková Judita, Babiová Gabriela, Kumanová Eva, Viktorová Monika, Sedláková Jana, Stašíková Adriana, Vereškinová Lenka, Kočišová Katarína, Bartošová Anna, Baranová Jarmila, Trenková Katarína, Kulenková Mária, Mišelčíková Monika, Baňacová Bernardína, Čišovská Erika, Trebuňáková Alena, Prosím sdělit profesorku o slavnostním klientu. Milí maturanti, dnešný večer je veľkým večerom vo vašom živote. Len nedávno ste otvorili brány našej školy a teraz už stojíte tvár v tvár skúške dospelosti.
Končia sa pre vás chvíle bezstarostnosti a začína obdobie náročnej prípravy na maturitné skúšky. Vynaložte všetko svoje úsilie, aby ste zvládli náročné povinnosti, aby ste boli spokojní sami so sebou a aby s vami boli spokojní aj vaši rodičia. Tí, ktorí vás vychovávali, pre ktorých je zmyslom ich života. Žite tak, aby z vás mali radosť a aby